Riešiť problémy regiónu priamo v teréne chce vedenie Prešovskej krajskej samosprávy. Každý mesiac sa preto uskutoční pracovný výjazd predsedu župy do jedného z 13 okresov kraja. Prvou zastávkou bol okres Stará Ľubovňa, a to 13. februára. So starostami, podnikateľmi a zástupcami verejného života sa diskutovalo o ich problémoch, potrebách, ale hľadali sa aj možnosti riešenia. Cesty je najväčší problém. Ako náhle vybudujeme cesty, tak vieme, že je lepšia doprava, či už za prácou, je lepší rozvoj cestovného ruchu. Ten posledný a možno najhlavnejší je, že ľahšia dostupnosť investorov, ktorí by mohli prísť do regiónu a vybudovať nejakú fabriku, ktorá by zamestnávala ľudí. Doprava, sociálne služby, vzdelávanie sú témy, ktoré je potrebné riešiť a sú to trošku aj témy, ktoré presahujú rámec nášho mesta. Sú to témy regionálne, napríklad aj cyklotrasy. Náš región a okres si myslím, že je viac menej odsúdený na ten cestovný ruch, čo je dobré, lebo máme tu si myslím, že v tejto oblasti veľmi dobrý a veľmi veľký potenciál. Cesty, školstvo, sociálna sféra, rozvoj cykloturizmu, výzvy, do ktorých sa môžu obce zapojiť a získať tak finančné prostriedky na rozličné projekty. Do týchto oblastí môže krajská samospráva vstúpiť. Aj v tomto roku plánuje Prešovský samosprávny kraj viacero rozsiahlých investičných akcií a rozvojových projektov v regióne Starej Ľubovne. Výnimočnou časťou budovania a rekonštrukcie ciest je práve obchvat Starej Ľubovni. Odkloníme v podstate od Jakuban a od Novej Ľubovne auta na ten obchvat a nepôjdu cez centrum mesta a myslím si, že Ľubovňanci si práve toto najviac ocenia. Kde sme naozaj išli do tohto projektu partnersky, kde Vúcka dáva 1,35, my dávame 1 milión eur, ale na výkup pozemku sme dali približne 350 tisíc eur. Teraz je na stole 7 miliónová investícia. Dá sa povedať v histórii Vúcky, a respektíve v histórii života nemocnice najväčšia. Skompletizuje nemocnicu okresného významu v tom, že dobuduje nové operačné sály, urgentný príjem, novú APS-ku a zázemie pre detské a rentgenologické oddelenie. Posilnenie školstva v našej oblasti, pretože školy, aby produkovali kvalitných a dobrých vzdelaných mladých ľudí, ktorí nájdu uplatnenie v praxi, nie iba formálne s ukončeným školským vzdelaním. Tam myslím si, že vyšší územný celok môže urobiť veľmi dôležitú úlohu. V rámci pracovného výjazdu navštívil predseda PSK Gymnázium Terézie Vancovej, Ľubovňanskú nemocnicu a domov pre seniorov v Starej Ľubovni. Súčasťou výjazdu bol konzultačný bod PSK ku grantom, výzvam a eurofondom.